Magnézium ako relaxačný minerál pri svalových krčoch. Svalový krč je prudký vzťah svalov. Pri svalovom vzťahu vzniká vo svalovine napätie a sval sa svojou činnosťou skracuje. Krč najčastejšie postihuje lítkové svaly a ďalšie intenzívne zaťažované svalové skupiny, napríklad zadný stehenný sval. Kostrový sval je tvorený svalovým snopcom, ktorý sa skladá zo svalových vlákien. Súčasťou svalového vlákna je aktín a myozín, ktorí zaisťujú pohyb a udržanie svalového napätia. Pravidelné usporiadanie aktínu a myozínu vytvára tzv. Prúžkovanie vo svale. Svalový vzťah, čiže kontrakcia, je proces, pri ktorom vo svalovine vzniká napätie a sval sa svojou činnosťou skracuje. Svalový vzťah je sprostredkovaný iónmi vápnika, vďaka ktorému dôjde k pohybu aktínu a myozínu, pri ktorom sa myozín posúva po vlákne aktínu. Horčík vo svale prirodzene blokuje vápnik, ktorý sa zúčastňuje fázy skrátenia svalu. Tým, že horčík udržuje vápnik mimo priestoru buniek, chráni systém proti predráždeniu a zamedzuje tak krčom a zášklbom. Chýbajúce magnézium tak môže spôsobiť, že sval zostane skrátený a nenastane fáza uvoľnenia. Pri dostatočnej hladine magnézia vo svale sa redukuje riziko vzniku svalových krčov. Magnerod, vaše magnézium v oranžovej krabičke.